Czekajmy to powiem potem, kiedy to planujemy. Są tu. O, czekaj, kim to było, nie miejscu w składzie. Czy mam brać? I już kam idziemy. Bo właśnie jest za mnie, aj biorę do składu. Ej, tu tam gasy. A ja wystupuję. Ano. Jeździsz, ja są na bazie do pici. Plus wety public. Rád by som, ale mi zavadzal len ten. To Ečko... Nemohol som za tebe dostať. Prečo nikto nezobral? Ečko ja zoberiem. Prečo nikto nezobral Ečko? Ja si niekomu nekázal. Ale hej. Ale neviem komu. Rikovi, nie? Nie, mám Ačko. Ečko mal tubar, nie? Ačko? A ja... Ačko. Psst, daj náč! Psst, golf! Aj, do piči. Oni ho zoberú. Ty ho vedia, neviem čo sa tu deje, ani poriadne zatiaľ. Tak maj som dal nechtiac. Robíme miesto v golfe. Ach bože. Zvolá mi. Ste na tomáčku? Ste na betku, ty kde? Aha, kost. OK. Zdravo. A pred nami? Nikde? Pozor granát. To smúla, nie? Ty koko, tak to je v piči, ale... Dobre, golf čaká rozkazy, sme tu zakempení na... Čo ma zabilo, nechápem. Čo ma jebe. Tu môže robiť, čo chceš? Idú už na D. Dčko nám bliká. Idem s tankom tam. Okej. Odstrelil som si jahodu. Tam sa nedostanem k tebe. No, JR. Aj to oni, no. Ešte je tam niekto v strede, v tuneli. Viem. Z teba je pechotu na to Dčko. OK. Tank nám bere Ačko. No jasno. Ďakujem. No, ak zobrame to... Zozadu. No, oživili ma. Ešte jeden zozadu potom. Je medzi kontrolu. Nahitovaný vnuka je. Bečko vám beru. On je bet. Bereme mi. Dopadne toto. Či sú napravo niekde? Kde ja to ne? Nahitovaný ako hovno. Sú tam viacerí. Tyvo, ja rovno na ten granát nabehnem. Granát tam je. Sú tam za kontajnerom. My sa tu rezali. Či? Ačko by malo od nás niekto zobrať. Zanečku ich majú zaražne veľa ľudí. Ešte jeden v kontajneri, je tam string. Minus, sorry Alfonso. Musíme ísť na Dčko. To zadu. Oh.
No, knife, ty kokot vedla. Do piče. Nejdeš. Kroz nahrávaš? Dobrý deň, ja by som chcel pozdraviť týmto dvoch rodinu a všetky, čo to pozerajú. Mami, ľúbim ťa. Isaac, čau. Nazdar, díky za knife. Here are your meds. Ešte je tam za kamionom. A za kamionom máš. Mám ho. Čo to? Kde je? Neviem, ty bezor. No, aj Ečko treba, no čo? No, zľava idú. Sluníčko mi rovno do cítu si ešte. No neviem, to nebylo vôbec. Jeden je hore na kamióne. Nahitovaný. Hore na kamióne je ten označený. Minus si. Napravo, Miloš. Pou. Ich je jedného viac ako nás, hej. Ja brať, chceš recept? Kikni aj tyko za ten prefix. Ja nemám na to. Prečo nie, tyko? Či? Ja neviem. Že bol na to upozornenie, čo? Povedal, že... No ale že, ale to musí odpojiť, žiadny reštart nepomôže. No dobre, len to C-čko držať. Poďme ich držať, nech sa nedostanú na C-čko. Úplne všetci známe, ako dostiahnu. Čo čo, sem sa nedostanú. Nehroď to. Tu na vlajke na C. Majú tank na C. Aha, tank. Tank rovno na vlajke na C, hej. Skúste... No neviem. Berde si. Pred C. Aj nič. Ten napísal do globalu, ty noob. Tu bar si minus? Pozri, pozri, kde je Helina, neviem. Je Helina niekde? Haló? Pozri skôr, kde je Yoda. Yoda, Pentik. Spravte im tam nadu výsadok nejaký, načasujú vám tie helikoptéry, pane bože. Veď už sa to rieši. Ty koko, nežartuj do piče, že ma dá. Jebe. Musím ešte je tam, zako- jeden. No, 89 asist, jebe. Na koho sa tam dozadu dá spawnovať? Myslím, že Pentik a druhú Helinu neviem, kto má. Je, na koho sa dá spavnovať na to Pentík. Ačko, a ja neviem, kde je Pentík. Tak ty nájdi. Nech si spraví mikrofón, ja ho nebudem hľadať. Knaj vždy si. Oh. Koľko slov. Čo sa tu deje? Ty ona, je to... Sú. Tu tak bipot. Ideš do prava. Ešte jeden zadá. Tu je to asi čisté, zozadu, pozor. Ja som zatankoval. Tak už nie. No JR je tu vedľa ešte. Dva je otraja. Obramský, ako mám mohol bez spoza steny, nechápem. Ešte ste tam vzadu, vy niekde? Mm. Tak tam idem, počkaj. Som... Ježiš, rýchlo. Za kamionom je. Dvaja. Nahitovaný ako hovno. Nad nami, nad nami! Oh.
A mňa dalo, hej? O. Mňa to vlastne do piče dalo. Ideme ešte raz skúsiť. Počkajme, kým dobre Cčko. Čakaj. Som v heline. Dobre, som tu. No tam je hore jeden. Hore, hej, videl som, ale no. Nechcel som strieľať. Ale pozeraj sem. Je za, či ho schovaný je za tým. Nevidím, a kurva, vnútri. Vnútri. Hm? Minus. Tank na C, tank na C. Aučičko. Som si ho drhnúť. Na predale. Asi ma tu vydrbu. Ďalšie očičko. Napínak. Boha, všetci v tej prijebané F2000 majú, to čo ti jebe už ale. Ďalšie autíčko. Ja do ňa nabuším 3 hity a on ma dá na jeden. Pred ľavým tunelom sú. Ty? Jasné. Ježimore, tak je. Admirál máš vyhodiť amo. Myslím, že Admirál ťa nepočuje iba jojo. Tak jojo, povedz mu. Ale bolo ty čipý locker. Čo je? Nech Admirál vyhodí náboje. Uvaví ma to. No sa asi nedostanem. Tu sú náboje. Ja som nalastal, ale. Sú minus. Keď som musel dať do piči live a on sa to otočí všetky. To je také pokudie. Čo sa stalo? Čo štvorky? My ich tu môžeme držať teraz a... Najtovaný pilot. Lohu, vypadol. U pilota som zabil. A sa deli. Pekne pristalo. Áno, ho rozobral. Na čo nám beru? Mara, to je naša helina. Zobral si nám helinu. Tak mám vyskočiť? Ne, už ne. Odišiel? Ty čo? Prečo? Žiadne vlajky. Na dačkom. O, opäť na druhej strane je typek. Dvaja. Jo, tu snipla sa zišla. Knife, knife! Za tebou! Mám ho, sorry. Nechaj, zoberiem si snipu. Ja, ešte tu dám aj beacon hore. Počkaj, niekto ide asi hore. Za nami. No, ježi, už je hore. No my god. Ja som pozeral ten druhý, ale byť go piče. Mohol tam byť beacon.
to kuku, čo ti jebe s tou F2000, to čo je za mrdovinu, ty vole. Dobre. Nahitovaný nitril. To ho nedá asi. Granát, pozor. Jeden minus tam. Neviem, či tam dva neboli ešte. Asi nie. Kedy divisel som ma. Ty vole, Amro to tam celé zastavil. Vy zablovaný tam. A idem ďalej až na bečku. Ježiš. Tak asi nie. A som vyhodnotil asi 20. To rozbil ako nič. Amro, máš to sturiť. Story hot dog. Čo mám? Stučnú riť. Stučnú riť. Stučnú riť. Stučnú riť. Treba tie skaly napravo preriediť. Team kill. Jo. Smula, ty kuka. Niekto ma oživil, že smula ma zabil. Go, za teba som. Čo za srandu. Bože, to sú bloky, všetci. Dvaja. Tak, krásne rana. Revive. Kde si mŕtvy? Už som hore. Sorry. To ti vyšlo. Jep. Počkám od tu. Dobre, jojo. No jasné, jasné. Tak ja tam idem od krta s brokovnicou a ty ma dáš predu. Prepačte. Poľk na vám. Ty mi pomôžil. Na, hraj. Jeho granát. Nestiel som ťa oživiť, hej. Darca orgánom ma zabil. Snipa tam mierí z baka. Joj? Do toho tu nás mierí snipa. Tak to je na hovno. Idem skúsiť doprava, rozum som defense. Ak nejakých má. Nedostane sa tam už ale. Nie je Miloš. Idú tým ľavým tunelom. Hej. No fakt? Som tam nakúkol a boli tam. Kde je Helina? Tak do Indie. Čakajte, kto je mŕtvy? Oddych si na mňa. Už som strieľal tank. Obchádzam ich.
na lenku, ale už sem ide tank, takže nevím. No piči. Čo dole? Ale mám môj hitoval, nie? Nelogá na to, nasrať. Čo tam žije? Ja som griačku. Ako? Je, hej. Asi hej. Aha, idem za snipou nabera. Dám tam beacon. Aj tak, že neskoro. Ou. Idú predo mnou dvaja. Aj predo mnou. A nahitovaný pri mne, pomoc. Idem. No, to mi ide. Je tu tank. No jo. Asi mi sú na beacon, čo? Keby nie, tak paráda. Daj si C4. Neskoro. Padám. No a rovno na ním by som to padol asi tak, škoda. Ale mám dobrý, poď na stýpu. Exkluzívny. Aha, dobra. Buku a je úplne nejaké fajky. Vypeni. A srať so snipou. Čo je tak na Ačku? Nad tunelom vľavo. Stále, a už ide od tunela. Či? Nie, on je hore, hore, hore. Znaj to, vady, zás do piči. Nech si nejebe, ty kokos, ale už. Čo za snipa zase? No daj mi na tom GR iný laker, ty kokos. Kde je? Ja neviem, nejde tam, piči, malo. Ja som, daj si tie švorky niekto. No už mám knife. Díky. Sorry, sorry, som to nevidel. On taký je. Hahaha.